Aloha, dobré ránko. Dnes máme 27. decembra. Dalo by sa povedať, že máme po sviatkoch, ale ja to mám nastavené tak, že mne proste sviatky trvajú až do troch kráľov. A dnes už je normálny taký bežný klasický deň. V tom ponímaní, že sa pracuje ako keby. Ale sviatočná nálada pokračuje, stále idú rozprávky, stále svieti stromček. Tu je ňufo. Ťuk. Tam je mama. Tam sú psi, tam je niekde. Tam je robotický vysávač, ktorý upratuje. Tu je stelinka. A tu je prosím pekne zásielka, ktorá mala dojsť a doraziť pod stromček, ale nestihla to. Nastal trošku problém s doručením zo strany kuriérskej. Takže došla až dnes a je to takáto kresliaca doska práve od e-shopu Mojtoj, ktorý sa zapojil do nášho vlogmasu. A ja som si pozrela ich stránku a tam som našla túto dosku, ktorá ma veľmi zaujala. Je to taká tá doska, čo kreslíte a potom to môžete jednoducho zmazať, nemusíte používať papier. No a ideme to teraz ukázať telinke. Čo to máš na chrbte? Jej! Ona má krytka! No úžasné! Pozri, čo sa to tu deje s tým vysávačom? Líšiakom. Líšiak. Máš svoj ruksak, babka ti skrátila tie remene. No. No, dáme dole? A pozri, čo ti prišlo z Steli. Čo to je? Čo to je? Jaj. Toto ho musí presunúť. Čo to došlo? Tabulka na kreslenie. Čau. Čau. Úplne inde pozera, než ma. Čau. Čau. Kam ideme? Ideme si dať zmenu pošala toho kapustníci. Do restaurácie, prosím pekne, áno? Kde si to? Ale je to mimo prevádzky. Nemôžeme pustiť. Nie, ona jazdí aj tak. Hey. Kukučka. Aj hudba tam je. La, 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 la. Ideme dať na druhé autíčko? To je mašinka. No, ale si mašinka, hej. Poď. Hači, hači. Jej, tutuť! Tutuť! Tam je tutuť? To nerobí brm brm. Ale takto. Gombičky, to je jej. Štadík, čo má gombík, všetko tlačí. Steli, čo tu robíš? Dáme dnu farbičky? Nie zhadzovať po zemi, to je nie. Pekne tuto dáme. Tak, dnes sme vám nestihli ukázať, čo sme obedovali. Taký sme boli hladní a tak rýchlo sme to zblázli. Veru, veru, a ja som bola veľmi hladná, ale kúšila. A môžem ukázať, čo si mala? Áno, áno. Vlnenú papriku som mala. Vlnená paprika. Že výborná? Vynikajúca, mala vynikajúca. Ja som mala plnený rezeň s takou výbornou majonézou a so zemiakmi varenými. Steli mala tiež zemiačky varené. A ňufo mal... Soté. A Steli je teraz trošku nervózna, tak si ju zobral na ruky. No a asi by sme sa mohli aspoň na chvíľku prejsť vonku. Lebo myslím, že aj váženka to potrebuje. My sme po obede reku, že ideme na prechádzku. Tak aby ste mali predstavu, tak prechádzame sa po takýchto poliach a lúkach a stráňach. A Stelinka pláče. Prečo ste ma zobrali z môjho teplého domu z postele, kde som teraz po 3 dni o 12:00 si pospala na 2,5 hodiny s vami v posteli? Prečo sa tu musíme prechádzať po týchto strániach, poliach?
Kde nič nie je, prečo ste mi to spravili? Ani Martuška sa neprechádza, tam musela ísť tikať. A není sa tu vlastne ani kde prechádzať, takže asi ideme radšej domov a na dedine je to možno aj lepšia prechádzka. Prechádzka ako tu na poliach a stráňach, kde nič nie je. Čo sa to tu deje? Posledné zvyšky kapustnice. Posledné tri lyžičky a na rok pauza. Na rok pauza. A Stelinka, ty čo? Ďakujem. Ešte vrn si na dve porcie, ale to už ja nedám. A čo s tým? Čo sme tu nedali mame? Ide s tým otočila. Prečo? Čiže ona si nepovie toľko toho. Tak ja mohli si s Pálkom dať. No. Aspoň koláče som im nejaké nabalila. My už tu nemáme našu babinu, priatelia. Stelinka sa teraz prebalovala, pretože sme mali nasráno. Prosím vás, to je replika z... Z filmu polského Listy do M. U nás sa to volá Noc plná zázrakov. A po polsky jej tam povedal takú repliku a kričal na ženu, že máš nasráno. Tak aj Steli mala v plieničke. A teraz si ideme dať gaťuše. Ale sme vám teda chceli ukázať, že túto ňufko dojeda posledné zvyšure. Až vieš čo? To bol on! Nadar. Teší ma. Na. To bol on, konečne. To tam chceš nechať? Jak chceš. Áno. Bez randa. Priatelia, ospravedlňujem sa, ale toto bol vytúžený grk, pretože... S tým sa uvoľnili všetky dýchacie cesty vianočné. Ospravedlňujem sa. Ňufko, tieto Vianoce vieš, čo sme nemali? Čo? Zmrzlinu. Áno, ale však ešte nekončí ja. Ešte je kopec... Je v mrazničke, pozor. Je v mrazničke, ale ešte je kopec času pred nami. No, tak priatelia, za vás všetkých teraz... Posledná lyžička kapustnice. Na zdravie a vidíme sa o rok. Teda s tou kapustnicou s vami nevieme. Stelinka zase berie žávový peliešok. Bubli, Steli. Pukla. Pukla. Musíš obísť moje nožky, že? No poď k nám. Čo? Ideš tu ku mne? Ideš tu ku mne? No, tak to si opaj. Takto. Kde je bubli, bubli? Kde je? Stále Ľubko, fúka. Zlý bubli fúk. Čo sa to tu deje? Tatínko ťa vyzlieka. Ideme sa okúpať. Zase sme si... Frtli do gati. To dieťa je po mne. Úplne. Si také šprcky na tých záchodov je gona. Že? Áno. Tato, poď ideme si umyť zadok. Ale to je zase maminkina robota, že? Presne. Výborne. Čo sa tu deje? Čo je toto, prosím? To je, prosím, pekne pyžamo. A vie mi niekto povedať, že... Už asi viem, dobre. Nie, to je... Čo to je za strich? Ja s tým bojujem každý večer, ňuvko. Steli. Tu si háčaj. Nech si poradíme. Umývaj si pekne zubky. Opačne tú kefočku. Kefočku opačne. Opačne, takto. Tak. Táto ti má dobre. Tak, a pomôžeš tátovi. Oblečiete sa, ja sa zatiaľ osprchujem, dobre? Dobre, mami. Di. Ešte raz? A
A... Čo je toto za handru, prosím ťa? Drž to dieťa. Ale veď ona si porazí. No, ale to... Poďme si, skúsime si dať to pyžamko, dobre? Počkaj, takto by to aj mohlo byť. Čo je za hloupé? Za hloupé vynález. Poď. Počkaj, dáme nožičku. Nožičku. Tak. Dobre, tuto si to trošku zapnem. Vydrž. Ťuk. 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 Dobre, teraz druhú. Pokrč. Tak. Ťuk. Výborne. Ťuk. Tak. Dobre, teraz ručičku. Počkaj. Ťuk. Ty si sašo. Teraz ručičku. Ručičku. Nie. Tak, ťup. Výborne. A ešte jednu ručičku. Ťup. Výborne. No, však sme to zvládli relatívne v pohode. Ešte zapnúť. Ešte tu? Už to bude. Ťup. Ukáž sa. Zvládli sme to. Ukáž sa divákom. Ukáž sa divákom. Toto, zvládli sme si dať pyžamko. Šup, šup. Tasne ťa máme radi, tasne ťa ľúbime. Mali by sme sa otočiť divákom. Kde sú diváci? Kde sú diváci? Ahoj diváci! Dobrú noc diváci! Prečo máš bielý jazyček? Prečo máš bielý jazyček? Papa diváci! My sme sa obliekli do toho z pyžama, ktoré nemalo hlavu ani petu. Výborne! Páči sa? Už ide mami. Ide mami. Vy ste to tak krásne zvládli. Áno, my sme to zvládli, prosím pekne. No skupíš. Prepáčte, že tieto dni sú také pomerne... Oddychujeme. ...nudné, ale my sme potrebovali oddychnutne. A od zajtra asi zase fungujeme tak viac intenzívne. Takže, možno. Takže ďakujeme, že ste s nami. My ideme chudnúť, spať a prajeme vám dobrú noc. Dobrú noc.